Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník v kapitole For In. Level číslo 2. Máme získať kľúče, čiže vlastnosti objektu. To je to, na čo je ten cyklus For In určený. Na prechádzanie kľúčmi, vlastnosťami objektu. No a tie vlastnosti máme vrátiť ako prvky pola. Tak dáme si pozor, aby sme neurobili chybu, ako sme urobili v tej prvej lekcii. Takže čo je vstupom? Vstupom je objekt. Tak tým budeme prechádzať. Opäť si zvolíme nejaké pole výstupov. Nezabudneme na správne odsadenie, aj to sme mali chybne v prvom leveli, a ideme na ten cyklus for in. Teraz si môžem zvoliť premennú kľúč v, a teraz treba pozor, nie v poli, ale v tom objekte. Malo by to byť v poriadku. A každý kľúč vložíme do toho pola. Využijeme metódu pola push. Tá metóda vkladá prvky na koniec pola. No a nakoniec, keď to tam budeme mať všetko uložené, keď prejdeme celým tým cyklom for, tak sa postupne ukladá do tej premennej kľúč. Jednotlivé vlastnosti sa tam ukladajú, najskôr prvé meno v tomto objekte, potom posledné meno. Vkladáme to do pola. Tu kľúč má najskôr hodnotu prvé meno, uloží sa do pola. Priezvisko, uloží sa do pola. Výška, uloží sa do pola. No a nakoniec to všetko vrátime. Vrátime to pole. Vyskúšame si, či je to v poriadku. Áno, dokonca aj elegancia je v poriadku. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.